Neviem, tak ja som spokojná, veľa sa spravilo. Niektorí šomru, že málo, ale veľa. Ale tam pri našich bytovkách by som povedala tak, že sme si žiadali, aby auta, viete, pred vchodom máme chodník a tam sanitka alebo hasiči, keby v noci. A tam všetci zaparkujú. A sme žiadali mesto, aby nám ten kruh nakreslili aspoň, že aby tam nešli. No, doposiaľ nič, aj domovnička, že vybavovala, neviem. Takže to ma najviac trápi, lebo už sme starší ľudia, a keď tá sanitka príde, alebo nedaj Bože, aby tí hasiči museli prísť, tak sa nedostane tam na ten chodník. A to je fakticky chodník pred vchodom. A na aké ulici to je? Klakovskej. No, takto ja by som odpovedal, že áno, pamätám si, že takéto niečo sa vlastne riešilo. Riešilo to oddelenie výstavby investícia životného prostredia, to si pamätám, že niečo takéto bolo. No vlastne, ako takú dopravnú situáciu rieši oddelenie výstavby a investícia životného prostredia? Viem, že v tomto prípade bol požiadaný o vyjadrenie dopravný inžinier okresného riaditeľstva policajného zboru Žiaľ nad Hronom. Ak si dobre pamätám, lebo je to už nejaká doba, tak ja som mal vtedy tiež službu a boli sme na mieste vlastne dopravný inžinier, pani z oddelenia výstavby a investícia životného prostredia a ja som bol. Gregorová asi? Nie, to bola, ja to myslím bola si, pani predchodkyňa, neviem, asi pani Bohačová, mám taký pocit. No, nepodstatné. Hej, to už si presne nepamätám, nechcem, aby som zavádzal, alebo... Takže boli sme na mieste. Dopravnému inžinierovi sme vysvetlili, o čo tam ide, teda pani z oddelenia výstavby mu vysvetlila, že o čo vlastne ide a že či teda by sa tam niečo vlastne ako mohlo umiestniť. Dopravný inžinier si miesto pozrel, vyhodnotil to a vlastne nedoporučil nám tam žiadne značenie, žiadne nejaké zábrany. Vlastne nedoporučil tam, že umiestňovať nič. Z dôvodu akého? Lebo tam sa by sa jednalo len o pár miest, teda pred tými vchodmi. Viete, ja by som to nechcel nejak komentovať, lebo si to už veľmi dobre nepamätám. Hej, ale v tú chvíľu, keď sme my tam boli, tak on nesúhlasil vlastne. So žiadnym, on povedal, že vlastne v Žarnovici je toľko toho značenia, že to je akože veľa. Na štandard oproti iným mestám. Áno, že veľa. Takže... Ja si to už, viete, s odstupom času, ako nepamätám detailnejšie, ale viem, že sme tam takto boli a takto sme to tam riešili. A ako je teraz, myslím, vo všeobecnosti na tej ulici situácia s parkovaním a možno práve v intenciách, že sa tam vlastne vybudovala nová bytovka a aj nové parkovacie miesta, nejako sa to uvoľnilo tým pádom, alebo ani nie? Ani nie. Ale vlastne pre tou bytovkou, myslím si, že ani nie, ale teda je tam dosť tých parkovacích miest vlastne pre tou novou bytovkou. A keď robíme obchádzkovú službu, tak nie sú plne obsadené to parkovacie. Parkovisko nie je plne obsadené, takže sú tam ešte voľné parkovacie miesta, hej, takže nie to plne obsadené. Možno je to len na tých ľuďoch, že ktorí chcú zastať rovno pred svojím vchodom. Ja si myslím v prvom rade, však je tam nejaký domový dôverník. Ja si myslím, že majú sa občania tej bytovky možnosť stretnúť a môžu sa vzájomne dohodnúť a povedať, že teda nikto tam nech neparkuje. Určite aj takáto možnosť je tam a je to len asi o nejakej komunikácii a tí, ktorí tam teda nejako akože parkujú, čo majú teda niektorý pocit, že tam nejak zavadzajú. Ale keď som to tak pozeral, ten nájazd je tam dosť široký vlastne, takže tá ďal kľudne prejde aj teda sanitka, ale myslím si, že je to o komunikácii a vlastne myslím si, že tí občania bývajúci v tom paneláku si môžu túto situáciu aj takto nejako vzájomne dohodnúť a poriešiť. Svoje pomocne vyriešiť. Poriešiť, hej. Keďže takéto nejak oficiálne riešenie tam vlastne zatiaľ v tom čase neprichádzalo do úvahy, takže asi takto. Aspoň takto. Už keď sa rozprávame o tom parkovaní, bude tento rok, no je to otázne samozrejme, čo s financiami, ale teda plánovalo sa aspoň, myslím, vybudovať v Žarnovici niekde aj inde, teda nové parkovacie miesta, lebo však tých nie je nikdy dosť.
Tak viete, ja si myslím, že táto situácia bude v podstate sa odzrkadlí, dá sa povedať, aj na tých financiách mesta. A táto otázka by bola, myslím si, pre pána primátora, ktorý teda určite zváži, že či sa pôjde do nejakých investícií, či nám to pokrie vlastne tie náklady, ktoré vlastne teraz mesto má a tak ďalej. Takže to bude otázka, myslím si, že na pána primátora, že akej finančné kondície mesto a či by utiahlo nejaké vybudovanie nejakého parkoviska. Tento rok. Chcem sa teda, už keď vás mám pred kamerou, to, čo sme sa spolu rozprávali a teda vysielali pred dvomi týždňami, kedy ste vyzývali tých ľudí ohľadom toho, samozrejme tej situácie koronavírusu a teda strachu o to, že aj vás to postihne ako jednotlivých príslušníkov a teda nejakých tých občianskych hliadok alebo zmiešaných hliadok, tak po dvoch týždňoch takéhoto vyzývania verejného, ako ste sa v tomto posunuli, máte už tých dobrovoľníkov? Myslím si, že nejaké telefonáty som mal, hej. Boli to telefonáty v takej rovine, že sa mňa pýtali, že čo by to ako teda obnášalo, čo by teda bolo tou náplňou tej občianskej dobrovoľnej hliadky. Ja som nejaké informácie poskytol priamo tomu žiadateľovi cez telefón, ale vždy som ich vyzýval k tomu, že bolo by dobre, keby sme sa videli, bolo by dobre, keby sme si spolu sadli. A bolo by dobre, keby sme si povedali, čo my chceme od toho a že čo on si pod tým predstavuje, aby sme si to nejak vykonzultovali. Bol prísľub, že sa aj dostavia, ale bohužiaľ nikto sa nedostavil. Teraz mám jedného takého pána, ktorý mi volal zhodou náhod asi aj včera, že teda by chcel takéto niečo akože robiť, takže stretnem sa s tým pánom. Porozprávame sa, uvidíme, ale je to len zatiaľ jediný jeden taký nejaký potenciálne reálny adept kandidát, ktorý by bol, ale viete, ja si musím tiež zistiť v podstate, že aj čo to je v podstate za človeka a tak ďalej a, hej, a vlastne aj ako by to on si predstavuje, ako si to my predstavujeme, ako by to fungovalo. Je len jeden, čo z toho teda, viete, je to iné, keď sú dvaja, je len jeden, tak mám z toho také obavy, že či by sa nestalo to, že, viete, nebudú ho ľudia nejak akceptovať. Dobre, takže vlastne tá výzva ešte stále platí? Alebo ste sa už zdali tej myšlienky, že by niečo takéto? Ešte to akože stále nechávame otvorené. Ak by sa niekto našiel a kto by chcel nám takéto forme pomôcť, vravím, že táto hliadka by mala na starosti, boli teda zverejnené ešte tak na doplnenie, boli zverejnené také tie kvázi úlohy, že čo by tá hliadka plnila. Ale v dnešnej situácii by tá hliadka plnila to, že by vlastne chodila po meste a upozorňovala ľudí na tie rúška, na nosenie tých rúšok a v podstate by chodili, dozerali pred tie obchody, či sa ľudia nezhlukujú, či dodržiavajú tie vzdialenosti. To by bolo gro vlastne práce, hej, lebo my vlastne nemôžeme byť šadial, hej, keď v podstate chceme prejsť aj to mesto, takže nemôžeme byť šadial, takže toto by nám bola taká výpomoc, že tí ľudia by chodili, boli by tu v centre mesta a tak to by nám pomáhali.